takže bod 11E, to je zase lávka pre obec Kláštor. Pán Gáľa, nech sa páči. V tomto prípade ide o prevod majetkového podielu Prešovského samosprávneho kraja na cyklisticko-pešej lávke cez rieku Dunajec. Ide o prevod do vlastníctva obce Červený Kláštor. Je to v súlade so zmluvou o spolufinancovaní investičnej akcie, ktorá bola uzavretá 29.11.2014 k Mínov Čorstín a Prešovským samosprávnym krajom. Treba povedať, že zmluvné strany sa podielali v tomto prípade na spolufinancovanie podielom Gmína 89% a Prešovský samosprávny kraj podielom 11%. Celý tento podiel by prešiel do obce Červený Kláštor. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja by som to len doplnil, lebo tá lávka bola, išla cez štrukturálne fondy, Slovensko-Poľskú spoluprácu, myslím ešte. Takže to má ale spoločne tých 89% Gmina Čorštín a obec Červený Kláštor. S tým, že pri samotnej realizácii im chýbalo tých 11%, a to sme doplnili vtedy my. Samozrejme s tým, že sme chceli aj len za podmienky tej, lebo inak sa to ani nedalo legislatívne, že budeme mať tam podiel majetkový. Pán starosta mi napríklad volal v zime, že potrebuje kúpiť frézu, eventuálne, že už bude treba to opravovať a tak ďalej, tak ja som mu radšej, som mu navrhol sám, že by to išlo systémom tým, že dáme to obci a nech sa starajú spoločne so zmenou čosti. Myslím, že to má logiku svoju. Chce sa k tomu niekto vyjadriť? Ak nie, nech sa páči, hlasujte o návrhu na uznesenie v bode 11E, tak ako ho máte v materiáli. Za 53, ani jeden proti, ani jeden sa nezdržal. Návrh bol schválený.